Tak a ja vás opäť zdravím pri ďalšom videu a dnes by som vám chcel predstaviť Bacterium Mod. Je to vlastne mod o baktériách a môžete s nimi pretvoriť svet. Je to super mod a poďme si ho ukázať. Takže ako prvé tu máme bloky Bacterium Colony, Replacer Colony, Bacteria Jammer Block a nejaký mast. Takže zoberieme si redstoneovú torčku a ukážeme si napríklad tento blok. Tento blok vlastne limituje plochu, kde sa môžu baktérie dostať. Napríklad keby sme začali s baktériou tu a prišiel by po ten blok, tak by sa baktérie zastavili. Alebo ich môžete zastaviť baktéria jammerom ručne. No a vlastne záleží to od toho, že aký blok naň položíte, tento bude rozožierať. Takže napríklad položíme naň piesok a začne to rozožierať piesok. Takže poďme si to ukázať. No, takže nám to začalo a vyzerá to úžasne. Ako vidíte, tak baktérie idú ako divé, takže napríklad môžeme si to zastaviť s jammerom, tak. No a vlastne všetky baktérie sme zastavili, alebo teraz vám to ukážem takto, že dáme si blok, dáme si piesok a jammer blok dáme sem a uvidíte, že sa to zastaví, keď to poň príde. Keďže to bol postavený blok, tak to nefungovalo, momentiček. Takže počkáme chvíľku, no a uvidíte, keď sa to k tomu zostane, tak sa baktérie zastavia. A vidíte vlastne, že sa zastavili, no a potom tu máme Replacer Colony a to je vlastne, že môžete všetky bloky nahradiť nejakým iným. Takže napríklad postavíme to sem a nahradíme všetko Diamond blokmi. Takže dáme naň diamond block a dáme redstoneovú torčku ako vždy a čo sa týka jammeru a baktéria jammeru, tak vlastne funguje to tak isto a ako vidíte, tak už sa nám to začalo pretvárať, takže chvíľku si počkáme a je to akože super mod vlastne, pokiaľ sa chcete zabaviť alebo pretvoriť biomy, tak je to úžasné a môžete si vlastne pretvoriť s hociakým blokom, čo vás len napadne a je to proste super mod. Kľudne si môžete vyskúšať, odkaz bude v popisku videa a na novších verziách už by mohli byť aj nové veci v týchto modoch vlastne. A to, takže ako vidíte, rýchlo sa to dosť pretvára, ale pretvára to len piesok. Napríklad keď sem postavím napríklad Gold Ore, tak ho to nechá tak. Nič sa mu vlastne nestane, nepretvorí ho, proste ho iba obíde. Takže pretvára to len piesok a teraz to vlastne môžeme jednoducho zastaviť. A 4596 baktérií bolo vlastne zastavených a tie nám pretvárali tieto diamantové bloky vlastne. Takže napríklad ešte si môžeme ukázať, že tak dáme nejaký iný blok ešte. To si môžeme ukázať, že dáme čo bude také sympatické, dáme sklo. Sklo dáme z tohto. A tak sklo. A to som zvedavý, ako to bude vyzerať, keďže tam bude sklo. No, dobre, už to začalo. A mohlo by to vyzerať celkom super, keďže budeme vidieť vlastne všetko. A je to vlastne taký funny mod a kľudne si ho môžete skúsiť. Je to celkom sranda, môžete s ním pretvoriť celý biom, môžete s ním spraviť diamantový les napríklad. Redstoneový les,
proste les z čohokoľvek, čo vás len napadne, alebo vlastne spraviť takéto sklo. Alebo keď máte nejakú budovu, tak ju môžete pretvoriť. A proste je to o tom, je to jednoduché, ako vidíte, tak piesok je aj tu a pretvára sklo vlastne aj, ešte aj pod vodou. A teraz to môžeme zastaviť. A ako vidíte, sklo, diamanty a neviem, či to bude fungovať aj na ten les, ale môžeme to skúsiť. Skúsime to tu v lese. Ešte som to neskúšal, ale môžeme to vyskúšať. Napríklad máme tu oak leaves, takže dáme kolóny. Nie. No. Dáme kolóny. Je to postavené vlastne na tom bloku, takže iba tento blok by mal pretvárať. A spravíme si glowstone-ový les. Takže uvidíme, či to bude fungovať. Zatiaľ vlastne nič. No. Už sa niečo začína diať. Alebo? No. Už to vlastne ide. Takže s týmto modem si vlastne môžete spraviť aj glowstone-ový les a proste hocičo, čo vás len napadne. A baktérie podľa mňa budú žerať iba kým budú spojené. Alebo uvidíme. No tak vlastne teraz baktérie už nemohli prejsť na ďalší strom, pretože neboli spojené. Tak sa spravili iba tieto dva stromy, ale ako vidíte tu ďalej, takže je s tým kopec zábavy a bol by som rád za každý odber, like a zdravím vás pri ďalšom videu.